s prvým tímom AS Trenčín si už dlhšie odohral si nejaké prípravné zápasy, ale teraz prišla príležitosť hrať prvýkrát súťažný zápas v slovenskom pohári. Ako si si to užil? Užil som si to veľmi dobre, snažil som sa plniť príkazy trénera. Dúfam, že mi to aj vyšlo a som veľmi rád, že som dostal šancu. Najmä v druhom počase ťa bolo veľmi vidieť, dal si aj 3 góly, ako na to budeš spomínať, a predsa len ten súper nemal až takú kvalitu, ako majú ligoví súperi, ale otvoril si strelecký účet. No, tak všetci útočníci už dali gól, tak som si povedal, že dám aj ja, a padalo mi to tam a som rád, že to takto vyšlo. Dá sa povedať len, že včera prišlo miesto v kabíne prvého tímu AS Trenčín a už hneď na to máš za sebou prvý súťažný štart. Ako si si užil slovenský pohár proti Plevníku? Tak dostal som šancu od trénera. Myslím si, že som pravdepodobne nesklamal. Urobil som, čo bolo v mojich silách, a aj keď to bola len 5. liga možno, bol to takisto super ako každý iný zápas a išli sme do toho s tým, aby sme zvíťazili. Pridal si aj niečo špeciálne, zo pár parádičiek, trošku si ich povodil. Je to ten štýl, ktorý ty chceš ukazovať divákom? Tak bolo to už len tým, že som sa chytil. Že som sa chytil prvou prihrávkou v zápase a už potom sa ľahšie hrá, tak som si aj trošku veril. Hral si 30 minút od začiatku, ale bolo cítiť, že si rozumieš najmä s Erikom Mikešom a Denisom Jančom nejaké väzby z minulosti? Tak hrávali sme spolu, dá sa povedať, 2-3 roky predtým, takže niečo tam pravdepodobne bolo, nejaká väzba, ale už aj u mužov, aj v 19-ke je taký istý herný štýl, taká istá filozofia, takže si myslím, že si tam rozumiem s každým. Motivácia pre budúcnosť, tento zápas? Určite áno. Je ťažké ako Beniaminek týmu robiť rozhovory a byť neustále vyrušovaný? Je to super.